Od volieb uplynulo 5 dní, no zdá sa, že okrem výsledku zatiaľ nie je nič úplne jednoznačné. Dnes sa porozprávame s politologickým expertom Jakubom Švecom z Fakulty humanitných vied zo Žilinskej univerzity o tom, čo nás všetkých zaujíma. A to je, kto nám vlastne bude vládnuť a ako bude vyzerať Slovensko po voľbách. Ahoj, vítaj u nás. Ahoj Kamila, pozdravujem všetkých. Ja začnem tým, že my sa poznáme z tohto víkendu. My sme totiž spoločne zažili volebnú noc, ktorú Refresher organizoval. A tam sme tak všetci prežívali aj s tým publikom tie exit poly a potom tie priebežné výsledky volieb. Akú podľa teba mala atmosféru tá noc? Ty si tam vlastne bol niekoľko hodín, možno aj nejakých 5-6, tak možno vieš popísať. A tak zažili sme to spolu. Začalo to pomerne skromne. Tie preferencie alebo teda tie prvé výsledky, ktoré prišli o 22. napovedali, aj sme predpokladali spoločne, keď si na to spomenieš, že teda na prvom mieste podľa exit pollov bolo Progresívne Slovensko, ale už vtedy sme upozorňovali na to, že ani jeden prieskum takýmto výsledkom nenaznačoval. Takže boli sme trošku skeptickí už vtedy, že či sú tie exit poly skutočne reálne a či sa im dá veriť. A potom, ako šiel večer, tak sme zisťovali, že tá realita je trošku iná. Potom dokonca sme otvorili aj tú tému, že určite sa otvorí na druhý deň alebo na tretí deň téma dôveryhodnosti exit pollov, to znamená, kto ich robil, ako boli vytvárané, kto za to je nejakým spôsobom zodpovedný, pretože vieme, že ten stav reálny oproti tým exit pollom bol v zásade odlišný a nebolo to len na úrovni nejakej štatistické odchýlky, ale bol to naozaj že 6% rozdiel, čo sa týka Progresívneho Slovenska, ale boli tam aj iné veľké rozdiely, napríklad SNS-ka, ktorá mala ani nie 3% a nakoniec skončila v parlamente. Takže... Áno, k tomuto sa ešte určite dostaneme, lebo to je niečo, na čo sa veľa Slovákov pýtalo, že ako je možné, že ten rozdiel bol taký veľký. Ale ja ešte môžem povedať tak za seba, že fakt tá atmosféra bola veľmi emocionálna, by som povedala, že naozaj, že postupom s tým akože s neskoršími hodinami naozaj aj tie emócie proste stúpali. A okolo tých exit pollov to bolo teda dosť nabité. A ešte ti dám takú osobnú otázku, že ako politológovia prežívajú voľby, lebo vy musíte byť stále taký neutrálny, faktický a idete úplne naplno cez to volebné obdobie, aj teda to povolebné, stále máte rozhovory. Povedal si, že toto je asi 14., ktorý absolvuješ tento týždeň, myslím. Takže ešte len tak osobne, že ako to ty celé zvládaš. Áno, tak ďakujem pekne. Sice 14., ale o to viac špecificky, takže veľmi pekne ďakujem. No, trávia ho neutrálne, ako sa hovorí také zlaté pravidlo v politológii, že pokiaľ po minúte počúvania politológa vieš, koho volil, tak nie je dobrý politológ. Ale v zásade je to o tom, že politológ musí vychádzať z nejakej predikcie, musí vychádzať z nejakého balíka alebo množstva prieskumov. A je to v zásade o tom, že si určíš nejakú hypotézu, nejaký predpokladaný stav, no a skúmaš a čakáš na to, či sa ti to nejakým spôsobom potvrdí. Takže o to viac sme boli prekvapení. Toto bolo historicky, ja si teda nepamätám, ale myslím, že historicky prvýkrát, kedy sa tak veľkou mierou líšili exit poly od reálneho stavu. Ale treba povedať aj druhú vec, že ten konečný výsledok volieb sa v zásade na výnimku Progresívneho Slovenska nelíšil až tak príliš od prieskumu, ktoré sme mali k dispozícii tesne pred moratóriom. No a čím si to teda vysvetľuje, že sa to tak líšilo? Tie exit poly od toho finálneho výsledku volieb? V zásade, vieš čo, ja som sa nad tým zamýšľal ešte v tú noc, keď sme boli vlastne v KCčku. Vyšlo mi z toho, ale nie len mňa, aj mojim kolegom, v zásade jedna vec. S najväčšou pravdepodobnosťou tie exit poly neboli nejakým spôsobom rozdelené rovnomerne medzi všetky štruktúry obyvateľstva, čiže pravdepodobne sa tie exit poly robili iba na vybraných miestach, kde bola tá štruktúra alebo zloženie voličov nejakým spôsobom možno naklonené na jednu stranu. A ešte je tam taký druhý faktor, a to sa spomínalo potom na druhý deň v diskusiách. Mnoho ľudí sa nepriznalo reálne, koho volilo. To znamená, že možno bolo cool alebo trendy povedať, že volil som niekoho, ale v skutočnosti som to hodil niekomu inému. To sa mimochodom ukázalo aj na výsledku Oľano. Ja viem úplne pochopiť, že nemusí byť celkom dnes možno cool alebo možno nejakým spôsobom prívetivé povedať, že volil som Oľano, ale nakoniec Oľano skončilo s výsledkom nejakým, ktorý mu teda nikto dopredu vôbec nepripisoval a nepredpokladal. Dokonca boli tam obavy v odzovkách, či sa vôbec dostanú do parlamentu, a nakoniec to vystrelilo
Oni v podstate klesli na nejakú polovicu proti roku 2020, čo v zásade po tých všetkých možno škandáloch, možno po páde vlády nie je až tak drakonický zlý výsledok na konci dňa. A myslíš si, že pridala Oľanu tá bitka pred voľbami medzi Kaliňákom? Určite. To je, vlastne sme sa o tom aj rozprávali, že to je, to je modus operandi predsedu tejto strany. Bez toho, že by som to chcel nejako teraz emotívne hodnotiť. Jednoducho to tvrdé jadro Oľano vyslovene očakáva tento typ správania. To je to, čo oni chcú vidieť. Samozrejme, z hľadiska politológie je to veľmi nevhodné. To je proste úplná, my to nazývame v politológii, že balkanizácia politického priestoru a stranického systému. Ale v tom čase, kedy tá bitka vznikla, tak Igor Matovič mal už v nejakých niekoľko po sebe idúcich prieskumoch 6,4, 6,8 a tak ďalej. Čiže on potreboval to percento 2. A treba povedať, že tým konfliktom získal, čo potreboval. Ja ešte môžem povedať za nás, my sme absolvovali veľké množstvo predvolebných ankiet po celom Slovensku. Nebolo to, že by sme sa zameriavali len na jednu oblasť. Boli sme aj na východe, západe, v strede a bolo také zaujímavé, že tam skoro ani raz nepadlo, že by niekto išiel voliť Smer. Takže tiež sme boli akoby trochu prekvapení potom z tých výsledkov a ako hovoríš, tiež sme si to možno vysvetľovali tým, že ľudia v skutočnosti nechceli povedať, že koho naozaj budú voliť. To môže byť ten jav, ktorý spomínaš. Ale aby som ešte prešla teda na tie exit poly, že keď si v podstate videl už tie čísla, tie percentá, alebo najskôr boli tie slepé exit poly, potom už s konkrétnymi stranami, tak ty si ale veril, že to tak naozaj môže byť? Že dával si tomu veľkú pravdepodobnosť, že to takto dopadne, že ten výsledok bude takýto? No, v podstate to odznelo aj na tej volebnej noci. Tomu PSK som veril pretože tam zohráva úlohu faktor, ktorý sa volá, že potenciál strany. To znamená, že potom sa tam zohľadňujú aj tie tzv. Druhé voľby. Áno, že kto je na prvom mieste, áno, ľudia majú tú preferovanú voľbu, ale potom sa zohľadňuje aj tá druhá možnosť. A čo sa týka PSK, tak to skutočne malo ešte veľký potenciál rastu. Kdežto, keď sa pozrieme na potenciál Smeru, tak ten je už do značnej miery limitovaný, pretože my si musíme uvedomiť, že Smer, ktorý získal zhruba 22%, tam je potom ešte Hlas, ktorý mal ďalších 15. To už keď dáme dokopy, tak sme na nejakom čísle, ktoré atakuje 40. Vieme, že ten rekordný zisk Smeru bol v roku 2012, to bolo 44%, aj keď to bol teda ťažký úlet. Takže Smer, preto som predpokladal, že Smer už nezodpoveda tomu číslu 23 a vyššie, pretože mi bolo jasné, že on to nemá odkiaľ zobrať. A to sa vlastne aj preukázalo, že ten Smer skončil s tými 22%. Čo je za mňa veľké prekvapenie, je ten výsledok Progresívneho Slovenska. Ale nie na základe tých exit pollov, to je jedna vec. Druhá vec je, že niekoľko desiatok prieskumov tesne pred voľbami, niekoľko týždňov opakovane preukazovalo, že ten výsledok bude atakovať minimálne 20%, alebo bude to oscilovať 19-20%. Čiže ostal som aj ja ako politológ prekvapený, že teda ten výsledok nakoniec bol o niekoľko percent nižší. Čo sa tam stalo podľa teba? Ja si myslím osobne, keď si to zrátam, lebo takto, treba rozmýšľať, že pokiaľ klesli percentá PSK, tak tí voliči niekde museli zmiznúť. Oni sa niekde museli proste rozložiť. A keďže je každému jasné, že v Smere to nebolo ani v Hlase a nebolo to ani v Republike, tak jednoznačne mám pocit, že zabral ten Matovičov efekt. To znamená, že niektorí ľudia predsa len možno v nejakom naratíve alebo v nejakej domnienke, teda, že predsa len je to človek, ktorý a síce môže robiť nejakým spôsobom aj v tom parlamente divadlo, ale je to element, ktorý potrebujeme v tej politike. Takže istá časť voličov mohla nakoniec predsa len to hodiť Igorovi Matovičovi, alebo potom ešte zachrániť alebo robiť nejaké záchranárske práce pre SAS, ktorá veľmi tesne teda prešla do parlamentu. Čiže myslíš si, že tieto strany kvázi vzali zrejme tých voličov PSK? Inak to vlastne ani nevychádza v podstate. Alebo potom, ak príjmeme ešte hypotézu, že tí voliči to proste vzdali a povedali si, že teda voliť nejdu, ale to si nemyslím. Ja myslím, že tí voliči Progresívneho Slovenska boli pomerne organizovaní a teda pomerne mobilizovaní k tomu, a motivovaní hlavne, že prečo ideme voliť. Takže... Keď to porovnáš s inými voľbami, tak bola tento rok že najväčšia mobilizácia? Ináč pred každými voľbami sa to hovorí, že veľká mobilizácia a že tieto voľby sú kľúčové. Stáva sa to také klišé, ale v zásade platí. Tá mobilizácia, dovolím si tvrdiť, že bola skutočne obrovská, veď koniec koncov
Bol vybavený dokonca vlak z Prahy, ktorý viezol ľudí do Bratislavy. To je úplný precedens, to sa tu nikdy predtým nestalo. Máme rekordný počet, skoro 60 000 hlasov zo zahraničia. Väčšina z nich PS? Väčšina z nich PS, presne tak. Môžeme pokračovať. Teraz, keď to poviem veľmi z globálneho hľadiska, či už tretí sektor, mimovládne organizácie, mnoho známych osobností, ktoré sa vyjadrovali k tejto téme, aby ľudia išli voliť. Mnoho známych osobností sa aj verejne dokonca postavilo za Progresívne Slovensko. Na druhej strane, keď si zoberieme ten tábor, či už Smeru, Hlasu, zase oni operujú istými osobnosťami, ktoré nejakým spôsobom alebo hrajú nejakú rolu v tom ich spektre a takisto boli motivovaní, že ľudia choďte voliť, pokiaľ chcete napríklad ochrániť tradičné hodnoty, pokiaľ chcete nejaké národné hrdé Slovensko a tak ďalej, tak choďte voliť. Dokonca tam boli hlasy, a to som si všimol od istých predstaviteľov, ktorí vyslovene hovorili teda, že voličom aj republiky, teda, že ľudia, pokiaľ chcete voliť republiku, nerobte to, voľte radšej Smer, pretože to je jediná strana, ktorá môže to PSK poraziť. Aj toto tam sa odohrávalo. Takže áno, vlastne odpoveď na tvoju otázku je, že skutočne tá mobilizácia bola silná. Mňa ešte tak zaujíma, ako si aj spomínal, ten rozdiel v percentách. Potom začali po tých exit poloch a po našich diskusiách teda naskakovať tie hlasy v tých priebežných výsledkoch. Išlo to veľmi pomaly. Bolo to štandardné, že to naskakovalo tak veľmi pomaly, tie percentá? Nie, určite nie. My to vlastne spoločne sledovali a tiež sme to nejakým spôsobom vnímali, že to sčítavanie ide veľmi pomaly. Bolo to spôsobené problémami s odosielaním zápisníc, potom sa to vlastne preukázalo na ďalší deň, vysvetloval to aj štatistický úrad. Myslím, že dokonca niektoré zápisnice ešte o 5 ráno neboli poslaté, čo teda nemá nejakým spôsobom obdobu v minulosti. No a myslím, že 20% hlasov bolo sčítaných a bolo už myslím, že 3/4, čo je pomerne stále málo. Navyše to ešte skomplikovalo aj moratórium, ktoré sa predĺžilo o 45 minút. Takže vo výsledku to bolo tak, že my sme nejaké relevantné prvé možno závery vedeli spraviť o 2:00, o 3:00 ráno. A keď si videl tie prvé čísla, tak si veril, že takto aj dopadne reálne? Či ešte si bol taký, že necháme sa teda prekvapiť do konca? Keď už bolo, a to vychádzam z nejakého precedensu z minulých volieb, lebo však my to sledujeme tak ako nejakým spôsobom paralelne, snažíme sa to porovnávať. Ako náhle už bolo tých 18, 20, potom bolo 23%, tak to už je vzorka, kedy naozaj si môžeš povedať, že OK, že pokiaľ je tam rozdiel, a to naozaj bol medzi Smerom a PSK, bol rozdiel dokonca skoro 10%, tak vtedy som si už naozaj povedal, že toto už je rozdiel, ktorý bude ten rozdielový. To znamená, že akokoľvek som vedel, že ten podiel Smeru sa bude znižovať s príchodom veľkých miest a Progresívne Slovensko bude stúpať postupne, čo sa aj stalo, aj sa to potvrdilo. Ale už pri tých 23-26 potom percentách bolo jasné, že jednoducho to Progresívne Slovensko nedokáže dobehnúť, alebo to manko 10%. Čiže tam už to bolo viac menej jasné. Mimochodom to potom konštatoval aj Braňo Závodský, on mal nočnú reláciu s Ivetou Radičovou a vlastne dospela k tomu istému záveru, keď bolo zhruba týchto 25%. No a teda poďme na tú tému budúcnosti a toho, že čo nás čaká. Teraz sa teda diskutuje o rôznych koalíciách, je tam viacero scenárov. Vieš nám možno zhrnúť pár takých tých najzásadnejších scenárov? Tak určite áno. Samozrejme, Robert Fico ako človek, ktorý má poverenie od pani prezidentky na vytvorenie koalície, stále operuje alebo snaží sa ľuďom demonštrovať, že existuje iba jeden možný variant. Ale my samozrejme vieme, že to nie je pravda, pretože ten variant, ktorý on preferuje, to znamená Hlas, Smer a SNS, je jednak veľmi nestabilný potenciálne, pretože je to vlastne 79-ka. Poslanecký klub SNS je tvorený ľuďmi a budúcimi poslancami, ktorí nie sú členmi strany, respektíve nemajú nejakým spôsobom taký lojálny vzťah voči predsedovi. To je taký jeden aspekt. Za druhé, Peter Pellegrini, uvedomujúci svoju pozíciu, teraz si môže, tak povediať, klásť podmienky. Hovorí, že nebude podržtaška. Nebude podržtaška, presne tak. Teraz mi vlastne napadlo to gesto Moniky Beňovej po tej volebnej noci, teda, že my ho aj tak presvedčíme.
potom to spôsobilo na druhý deň trošku takú búrku v pohári vody, jak sa hovorí. Áno, on povedal, myslím, že mala asi v sebe nejaké látky, keď to povedala, alebo niečo také. A tak videli sme aj video z balkóna, z centrály Smeru. A tak zase ja to nechcem nejako emotívne hodnotiť, ono to asi k tomu patrí nejakým spôsobom. Keby sme išli do nejakej inej centrály, pravdepodobne to tam nevyzeralo ináč. Ale v každom prípade nebolo to celkom šťastné vyjadrenie Moniky Beňovej, to zase určite. Ja si myslím, že si to aj ona uvedomuje, myslím, že sa aj ospravedlnila na druhý deň. No ale tie iné varianty, tie sú zaujímavejšie podľa mňa. A už sme sa o tom aj spoločne rozprávali, či už na fakulte alebo medzi kolegami. Oveľa lepšie by sa Robertovi Ficovi vládlo v koalícii Smer, Hlas, KDH, pretože tam by už bolo o niekoľko poslancov viac. Samozrejme, KDH bude musieť čakať na rozhodnutie strany. To bude vlastne posledný deň, kedy bude mať Robert Fico možnosť vytvoriť koalíciu a doručiť prezidentke väčšinu. 14. októbra. Takže to bude veľmi napínavé. Takže to bude veľmi napínavé. Ja si myslím, že Robert Fico si to aj vychutná patrične. No ale stále je tu v hre, a to treba povedať, ešte jedna vec. A o tom sa až tak nehovorí. A toto by som si dovolil rozobrať. Nakoľko nejakým spôsobom aj politológovia poznajú modus operandi Roberta Fica, a je tam istý machiavelistický prvok v tom uvažovaní. Čisto teoreticky, pokiaľ by Robert Fico zahral celú túto situáciu tak, že vyslovene vyprovokuje Petra Pellegriniho k tomu, aby ho odmietol, to znamená, bude si klásť nejakým spôsobom nesplniteľné požiadavky, Peter Pellegrini by bol nejakým spôsobom nútený ísť do koalície s Progresívnym Slovenskom, čo by bolo ale pre stranu Hlas v podstate skoro rovnaký osud ako pre stranu Sieť, keďže už teraz vieme, že časť, alebo drvivá časť predsedníctva povedala, že túto koalíciu neschvaľuje. Vieme, že sú tam stále ľudia aj v poslaneckom klube Hlasu, ktorí majú vysokú mieru lojality voči Robertovi Ficovi, napríklad taký Erik Tomáš. A to by znamenalo len jediné. Koalícia Progresívne Slovensko, Hlas, KDH a SAS a do roka, do dňa predčasné voľby, ktorý by Robert Fico vyhral so 40%. Takže aj toto je istá myšlienka, s ktorou by nebolo na škodu nejakým spôsobom sa pohrávať, keby Robert Fico takto uvažoval. Zostaňme ale ešte pri tom Hlase. Ty hovoríš, že väčšina toho predsedníctva je skôr za Smer. Čiže tam neexistuje podobný scenár, keby išli so Smerom. Že tiež sa tam nejakým spôsobom tá strana vie rozpadnúť, rozštiepiť, prísť do nejakého konfliktu. Lebo už sa hovorilo aj o niečom podobnom, že niektorí akoby členovia Hlasu sú vyslovene proti tomu, aby tá strana išla so Smerom. Takže myslíš, že pravdepodobnejší scenár je, že by to tej strane neublížilo, pokiaľ pôjde so Smerom? Tak určite väčšina poslaneckého klubu Hlasu je alebo naklonená tej možnosti ísť do koalície so Smerom. Len traja členovia predsedníctva Hlasu nemajú problém alebo nejako sa vyslovili za koalíciu s Progresívnym Slovenskom. Takže z tohto aj vychádzam, pretože Peter Pellegrini akokoľvek sa teraz snaží dávať do nejakej pozície alfasamca, tak situáciu nemá ľahkú, pretože pokiaľ pôjde s Progresívnym Slovenskom, tak sa mu de facto, alebo hrozí, že sa mu rozpadne poslanecký klub. A na druhej strane, pokiaľ pôjde do koalície s Robertom Ficom, tak reálne hrozí, že niektorí členovia časom aj tak so Smerom splynú, alebo dokonca možno, že aj prestúpia do strany. Tá strana nie je taká jednotná, ako sa možno prezentuje navonok. Takže táto hrozba tam je. No a teraz záleží na Petrovi Pellegrinimu, ako sa rozhodne. Ja som tiež šla dať otázku, že či je podľa teba Peter Pellegrini skutočným víťazom týchto volieb, ale z tvojho rozprávania sa zdá, že si to nemyslíš. To je Sofína voľba. On sa bude musieť rozhodnúť, že či ho nejakým spôsobom, nechcem povedať, že rozloží, ale jednoducho programovo prevalcuje pravicová koalícia, alebo na druhej strane, či pôjde do koalície so svojím bývalým stranickým šéfom, ktorý, treba povedať, že vo svojej retorike je oveľa ostrejší, oveľa presvedčivejší, oveľa viac konzistentný a mohlo by sa stať, že vlastne tá idea sociálnej demokracie, ktorú sa snaží komunikovať Hlas, úplne zanikne v tieni politiky pomerne ráznej a pomerne agresívnej Roberta Fica. Takže za mňa je to taká Sofína voľba teraz pre Petra Pellegriniho. Ešte zostaňme pri tej koalícii, keby teda ide Hlas s Progresívnym Slovenskom, tak hovoríš, že do roka by boli zrejme predčasné voľby, ale je to aj kvôli tým hodnotám, ktoré sú medzi nimi rozdielne, lebo tam naozaj tie strany, či už je to aj KDH, SAS, Progresívne Slovensko, to sú strany, ktoré sú hodnotovo nastavené rôzne veľmi.
Takže napriek tomu ale veľa voličov by si prijalo túto koalíciu. Takže ako to ty vidíš? Možno vydržala by tá strana nejako hodnotovo vládnuť spolu? Určite. A rozumiem otázke. Vychádzam v podstate z precedencu, pretože my sme tu vlastne pravicové vlády, kde boli aj liberálne zoskupenia, spolu s KDH už mali a tie vlády sa spravidla vždy rozpadli. A paradoxom je, že spravidla vždy na tých hodnotových témach. Ono to je spôsobené tým politickým kompasom. Znova si dovolím na ňo nejakým spôsobom poukázať, aby si ho možno aj naši mladí sledovatelia, diváci pozreli. A keď si uvedomíme, že ten politický kompas alebo to politické spektrum, to ideologické spektrum sa skladá zo 4 častí, tak táto koalícia by vlastne zasahovala do 3. Čo je teda už zmes liberalizmu, konzervativizmu, pravicovej politiky ekonomickej, do toho ľavicového ekologického aktivizmu. To znamená, že tam je príliš mnoho nesumerateľných premenných, ktoré pri tých hodnotových otázkach, ktoré určite prídu, môžu spôsobiť veľký problém. Dokonca, a toto si myslím, že by aj Robert Fico spravil, pokiaľ by táto koalícia vznikla, viem si predstaviť, že by práve zo strany opozície, zo strany Roberta Fica prichádzali rôzne konzervatívne návrhy, ako poslanecké návrhy, a strany napríklad ako KDH by boli postavené pred voľbu, teda, že budem hlasovať s opozíciou za, povedzme, nejaký kultúrno-hodnotový zákon, ktorý mi sedí v rámci konzervativizmu a zradím koalíciu, alebo budem teda lojálny voči koalícii, ale neférový voči svojim vlastným voličom, ktorí teda sú konzervatívci a nezahlasujem za ten zákon. Čiže aj toto si myslím, že by Robert Fico určite využil, keby bol v opozícii. Čiže by to bola podľa teba krehká koalícia, dá sa to povedať? Bola by krehká, bola by taká silná, dokedy by nejakým spôsobom trval ten sentiment poraziť Roberta Fica a nepripustiť, aby sa Robert Fico opäť dostal k moci. Lebo ako náhle, to je to, čo ich najviac spája, ale ako náhle by prišlo na hodnotové témy, tak tam by jednoducho k tej zhode nedošlo. Poďme ešte teda na ten ďalší scenár a to je, že bude vládnuť Hlas so Smerom alebo ešte aj z SNS. Veľa ľudí sa obáva toho, že tam bude veľká zmena nejakej toho smerovania zahraničnej politiky, ako má Slovensko. Ako to vidíš ty? Ďakujem za otázku. Toto je veľmi dobrá otázka. Ja možno prekvapím teraz, ale budem vychádzať možno aj z nejakých oficiálnych správ. V každom prípade v rámci politológie, ale vôbec aj my politológovia si myslíme, že toto bola skôr možno nejaký politický ťah. Osobne si nemyslím, že by skutočne k nejakej zmene zahranično-politickej orientácie došlo. Dokonca vychádzam aj z vyjadrenia súčasne ešte stále povereného ministra zahraničných vecí, ktorý sám povedal, že nepredpokladá takýto vývoj. Vieme, že Robert Fico tému Európskej únie zneužíva podľa toho, ako sa mu to hodí. To znamená, že zvykne doma nejakým spôsobom preferovať možno nejaký antibruselský narratív, ale zase vieme, že má veľmi lojálnych europoslancov, ktorí nejakým spôsobom nespôsobili v minulosti ani neplánujú spôsobovať nejakú revolúciu v Európskom parlamente. Čiže ja osobne nepredpokladám nejakú zmenu smerovania. Skôr si myslím, že Robert Fico by ďalej hral s kartou možno nejakých opozičných názorov voči oficiálnemu názoru možno Bruselu. A čo sa týka zahraničnej politiky, tam by tá zmena nastala, predovšetkým vo vzťahu k Ukrajine. Ale znova, vyslovene môžem povedať, že odmietam nejaký názor a že by sme teraz chceli vystúpiť z NATO. Koniec koncov vlastne jediná strana, ktorá to oficiálne deklaruje, je LSNS. A strana Republika povedala, že chce spraviť o tejto téme referendum. Ale v podstate Robert Fico nikdy nepovedal, že by nejakým spôsobom nechcel byť súčasťou. To, čo ale povedal, a treba to aj zvýrazniť, je, že odmieta rozpočet na obranu nad 2%, čo je nová požiadavka NATO momentálne, a takisto odmieta a stále to deklaruje vojenskú podporu Ukrajiny. Čo je ešte zaujímavé, tak v poslednom čase na túto notu začal hrať aj Peter Pellegrini, ktorý dokonca sa vyjadril, aby nemusel poprieť svoje predošlé tvrdenia, tak nepovedal, že nechce podporovať vojensky Ukrajinu, ale povedal, že nemôžeme to robiť, pretože už nemáme čím. Takže začal teraz operovať v tomto zmysle. Takže v tejto otázke sa zrejme budú zhodovať. Robert Fico s Petrom Pellegrinim, ja si myslím, že v konečnom dôsledku áno, ale ako som povedal,
tá zmena zahraničnej orientácie určite nedôjde, ale môžeme byť začať vnímaní nejakým spôsobom ako obdoba politiky Viktora Orbána. To znamená, že nejakí východoeurópski rebeli, ktorí odmietajú nejakým spôsobom sa dohodnúť na nejakom spoločnom postupe voči trebárs Ukrajine alebo nejakom spoločnom postupe Severoatlantickej aliancie. Ešte mám dve dôležité otázky. Aká je podľa teba pravdepodobnosť, a skús mi povedať percentá, že teda Peter Pellegrini sa rozhodne pre koalíciu so Smerom? A vieš čo je zaujímavé, že momentálne si myslím, že ani Peter Pellegrini to ešte nevie, pretože tam veľmi záleží, ale ty si celá percenta. Teraz si dal takú veľmi diplomatickú, ako by politik dal odpoveď, tak vieš? skúsim ísť na to vyslovene, že pragmaticky. Osobne si myslím, že aj v záujme Petra Pellegriniho, aby nakoniec tej vláde so Smerom skončil, a pretože on takisto má isté, povedzme to, problémové nominácie, napríklad aj v policajnom zbore a tak ďalej, má pomerne rovnaký názor na zatýkanie alebo na nejaké procesy s predstaviteľmi z tých politických strán alebo častokrát aj jeho samotných členov jeho strany. Takže ak vychádzam z tohto a z nejakého pragmatického pohľadu na vec, tak si myslím, že Peter Pellegrini do tej koalície chcieť bude ísť. Na druhej strane tam veľmi zaváži, čo všetko mu ponúkne Progresívne Slovensko a čo všetko mu zamietne Robert Fico. Takže nevieš to úplne odhadnúť. Takže tie percentá. Dobre, tipujem 51% dávam vstupu do koalície so Smerom a 49% dávam teda možnosti následnej rokovaniam s Progresívnym Slovenskom a vytvoreniu teda štvorkoalície. Takže prevažuje tá prvá. A bude podľa teba Peter Pellegrini nový premiér, pokiaľ by bol v koalícii so Smerom? To bola tá požiadavka. Ja osobne si myslím, nakoľko nejakým spôsobom poznáme osobu Roberta Fica aj Petra Pellegriniho, je tam veľmi silná animozita. Ja nepredpokladám osobne, že by Robert Fico k takémuto niečomu pristúpil. On to vlastne aj deklaroval, že pokiaľ strana vyhrá voľby, tak on sa odmieta vzdať tohto postu. To, čo si ale myslím, že sa stane, je, že Peter Pellegrini tento post na konci dňa ožalie, pretože mu Robert Fico zaručí podporu pri kandidatúre na prezidenta Slovenskej republiky. Takže takýto typ máš ty. A ešte by som sa spýtala na to, lebo mnohí ľudia, ktorí povedzme sú tak viac akoby liberálne naklonení, tak sa obávajú toho, že táto vláda by bola veľmi konzervatívna a napríklad by mohlo prísť aj k niečomu ako sprísnenie interrupcií a taká téma ako registrované partnerstva by sa zrejme vôbec nedostala na stôl. Očakávaš ty, že prejdú nejaké zákony, ktoré budú smerovať nejak výrazne ku konzervatívnej krajine? No, súhlasím s tebou, že bohužiaľ pre ľudí, ktorí by nejakým spôsobom potrebovali doriešiť jednoducho svoje ľudské občianske práva, predovšetkým ak sa bavíme o registrovaných partnerstvách a tak ďalej, veď ono to spôsobuje v praxi veľa problémov, však poznáme tú tému. Myslím, že táto téma určite v takejto koalícii nastolená nebude a skôr to bude o tom, ako sa bude Petrovi Pellegrinimu dariť korigovať tie rôzne ultrakonzervatívne návrhy, ktoré môžu prichádzať práve zo strán Kufolcov a tak ďalej. Ale možno, čo je pozitívum, a to je možno aj paradoxné, čo teraz poviem, tak paradoxom je, že práve Smer aj mnohokrát deklaroval v minulosti, že toto nie sú témy, ktoré by jeho nejakým spôsobom zaujímali, že oni nechcú riešiť proste sprísňovanie interrupcií alebo niečoho podobného, že ich hlavnou témou sú sociálne záležitosti, zamestnanosť, ekonomický rast a tak ďalej. Čiže za mňa osobne určite takéto návrhy v takejto koalícii nebudú predložené. Ale zasa nemyslím si, že budú aj na druhej strane príjmané touto koalíciou. Budú to podľa mňa individuálne návrhy, predovšetkým toho ultrakonzervatívneho krídla SNS. Ty hovoríš, že Roberta Fica zaujímajú skôr sociálne témy. Nie je to ale tak, že Roberta Fica zaujímajú hlavne tie zmeny v prokuratúre? A to hneď deklaroval to okamžite, ako vyhral voľby. Podarí sa mu tie zmeny presadiť? Lebo predsa len nie je to také jednoduché. Nie je to také jednoduché, ale myslím, že Hamran ho predbehne, pretože sám avizoval, že pokiaľ vznikne táto koalícia, tak on odstúpi. Ale samozrejme nie je to všetko Štefanovi Hamranovi, je to aj o iných ľuďoch. Je tam v priamom ohrození špeciálna prokuratúra, ktorej nedvorí ani Robert Fico, ani Peter Pellegrini a už vonkoncom nie Andrej Danko.
Takže táto inštitúcia je v podstate bude jedna z prvých vecí, ktorá sa bude nejakým spôsobom rozoberať, je potenciálne zrušenie. A keď nie je zrušenie, tak minimálne výmena špeciálneho prokurátora Daniela Lipšica. Čo ale strana Smer komunikovala dopredu, že jednoducho tento človek tam z ich pohľadu na svet jednoducho nemôže zostať. Takže áno, určite tá hlavná motivácia, okrem ostatných vecí, je výmena v silových zložkách. Čiže pravdepodobne nastane doba, keď opäť niektoré veci môžu zostať nevyšetrené. Nechcem to takto predikovať samozrejme, ale áno, viem kam tým mierime. No, potom je otázka, že kto sa stane tým špeciálnym prokurátorom, tam strašne závisí na tom, ale povedzme si asi úprimne, že ten špeciálny prokurátor bude určite z prostredia, ktoré nejakým spôsobom je blízke strane Smer. Ešte by som nadviazala teda na niektorých členov strany Smer, napríklad Ľuboš Blaha, ktorý dostal veľmi vysoký počet hlasov, okolo 220 000, Kaliňák okolo 260 000. Sú to ľudia, ktorí budú teraz ministri, ktorí dostanú nejaké kľúčové pozície vo vláde? Áno, máš pravdu. Tých preferenčných hlasov mali naozaj 100 000. Čo sa týka Roberta Kaliňáka, tak tam je pomerne prekvapivý záver, že Robert Kaliňák sa nebude uchádzať o post ministra vnútra. Na druhej strane Denisa Sáková bola jeho pravá ruka a s najväčšou pravdepodobnosťou to bude ona. A mimochodom je to jedna z požiadaviek Hlasu, aby mali ministra vnútra. Čo sa týka Ľuboša Blahu, môj čisto subjektívny, ale myslím, že konštruktívny odhad je, že na konci dňa on ministrom nebude. Ja si myslím, že jemu úplne pasuje tá úloha, ktorú on má. Dokonca si myslím, že on sa v nej aj cíti celkom dobre. To znamená nejakým spôsobom tá konfrontácia neustála na sociálnych sieťach. Možno hľadanie nejakých kontroverzných tém, na ktorých si on vlastne robí svoje PR osobné, ale aj stranické. To bol konec koncov aj dôvod, prečo ho Smer nakoniec zobral do strany a z prevozného podpredsedu proste jednoducho naháňa, viaže na seba obrovské percento voličov a veľké percento hlasov. Ja osobne si myslím, že Ľuboš Blaha ministrom nebude, ale som si viac menej 100% istý, že Robert Kaliňák bude určite členom vlády. A ešte možno taká otázka, čo zaujíma aj mňa osobne. Za posledného pol roka Investigatívne centrum Jana Kuciaka eviduje okolo 28 útokov na novinárov. Čakáš, že s novou vládou v zložení teda Hlas a Smer by sa tieto útoky mohli nejako zhoršovať? No tak ja verím hlavne, že nie. To je veľmi zlý ukazovateľ vôbec aj pre našu krajinu ako takú. Tam veľmi záleží na tom vzťahu, alebo ako sa bude budovať ten vzťah opäť Robert Fico versus žurnalisti a novinári. Takto, veľmi ťažko povedať, pretože na jednej strane, aby sme boli férovi, treba povedať, že v tej vláde, kedy bol Smer vo vláde sám, to je 2012-2016, paradoxne nejaké, že exaktné reštrikčné opatrenia voči novinárskému sektoru neboli v zmysle nejakých zákonov, že sme prijímali nejaké reštrikčné zákony voči novinárom. Ale tam ide práve skôr o tie veci mimo zákonov. To znamená ten narratív, ktorý sa šíri, ktorý proste je smerovaný zo strany toho lídra. A tam veľmi závisí, ale záleží na tom, akou cestou sa proste Robert Fico bude smerovať. To znamená, že tá konfrontačná, čiže poznáme tie tlačovky, kedy proste do otvorených konfliktov sa dostával s novinármi, alebo pochopí, že jednoducho táto politika nie je vhodná ani pre neho samého, pretože mimochodom ho sleduje už aj zahraničie pomerne intenzívne a bude sa snažiť nejakým spôsobom hrať nejakú diplomáciu. Osobne ale nemám moc optimistické vízie, a to hlavne preto, že už vlastne v podstate aj mediálne spektrum avizovalo, že budú veľmi úpenlivo a citlivo sledovať kroky Roberta Fica. No a samozrejme Robertovi Ficovi sa takéto vyhlásenia nepáčia. Takže, ale vieš čo, ja by som nelamal znieť palicu, uvidíme. Ja si myslím, že tých prvých 100 dní, ktoré dávame vláde, ukáže, akým smerom to nejakým spôsobom pôjde. V každom prípade, ale my ešte nevieme, aká tá koalícia bude. Ale na 51% to bude Smer, Hlas a SNS. Je veľa ľudí na Slovensku, ktorí teraz sa nevedia veľmi stotožniť s touto myšlienkou a chcú odísť z tejto krajiny, chcú sa odsťahovať. Je niečo, čo by si im odkázal? Určite. Hlavne neodchádzajte. Takto. Mnohí ľudia sa ma pýtajú, že čo sa to vlastne v sobotu stalo, a ja im vždy odpoviem, že však nič, proste
demokracia, že proste niekto voľby prehral, niekto voľby vyhral a asi je to dobré. Asi je dokonca aj hovorím, že toto je vlastne dôkaz funkčnej demokracie, že v tom naratíve, ktorý vytváral Robert Fico, že sa budú falšovať voľby, že proste mu to nejakým spôsobom znemožnia, tak napriek tomuto naratívu on nakoniec tej voľby vyhral. Takže ja to častokrát hovorím aj ako odpoveď, že nie, tak proste prebehli tu nejaké demokratické voľby, oni nejako dopadli a nám naozaj neostáva nič nejako to rešpektovať, ale nemali sme sa nejakým spôsobom teraz rezignovať, že nedopadlo to, ako si to my predstavujeme, čo je asi smutné, ale teraz ako tá odpoveď alebo tá reakcia, že OK, tak teraz odíďme odtiaľto a nechajme to tu proste spustnúť. A ja si myslím, že to nie je úplne, že chápem tomu pohľadu na svet, ale chcem aj vyzvať možno tých ľudí, ktorí takto uvažujú, že možno to nie je úplne správne hneď tak rezignovať. Koniec koncov, a to stále treba zdôrazňovať, ak by aj tá koalícia vznikla, tak tá koalícia bude mimoriadne krehká. Takže tu nikde nie je napísané, že Robert Fico vlastne bude 4 roky vládnuť, možno to ani nevydrží. Takže určite chcem každému povedať, aby tu ostal. A my predsa tú občiansku a politickú spoločnosť môžeme budovať aj kľudne z opozície. Dokonca si myslím, že to je oveľa pohodlnejšie z opozície poukázovať na tie potenciálne budúce chyby, ktorých sa možno Robert Fico alebo Peter Pellegrini dopustia. No ale ešte jednu vec, predsa by si to zaslúžilo, a to možno, že takéto vyhlásenie by malo prísť podľa mňa aj od samotných zástupcov tej potenciálnej opozície. To znamená, aby možno dali tým ľuďom, predovšetkým tým mladým ľuďom nádej, že proste týmito voľbami sa to neskončilo a tie ďalšie voľby môžu prísť skôr, ako si vôbec myslíme. Ďakujem, Jakub, že si tu s nami dneska bol a absolvoval 14. rozhovor tento týždeň. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Pozdravujem všetkých.